Je, dá sa povedať, skoro presne rok odtedy, ako sme priniesli informáciu, že v areáli Pozana, teda Žarnovičania to skôr poznajú ako areál Sila, sa bude meniť teda z takéhoto priemyselného na nejakú obytnú zónu. Je, teda, ako hovorím, vyše roka odtedy a zatiaľ nič nevidno, aspoň na vonok. Tak, čo sa deje a či sa vôbec niečo deje? Deje sa strašne veľa. Samozrejme, rok sa zdá byť dlhá doba. Skutočne ste vidieť, že sa tu nič ešte nestavia, ale je to kvôli tomu, že každý projekt takéhoto rázu je veľmi náročný a vyžaduje veľmi dlhú a komplikovanú prípravu, takú, ktorú by sa dalo nazvať papierová. To znamená, že v prvom kroku bolo nutné urobiť zmenu a doplnok územného plánu, pretože pôvodne táto plocha bola určená ako areál pre potravinárskú výrobu. Keďže tu chceme stavať obytné budovy a chceme tu stavať občiansku vybavenosť, tak bolo nutné pristúpiť k zmene územného plánu. A táto zmena územného plánu je veľmi dlhý a zložitý proces, pretože sa k tomu vyjadruje veľmi veľa inštitúcií a vyžaduje to veľa podkladov a zabralo to takmer celý rok. Čiže túto prvú najnáročnejšiu a najzložitejšiu a najdlhšiu etapu máme za sebou. Územný plán bol zmenený, nadobudol právoplatnosť v lete tohto roku a teraz tým pádom môžeme pristúpiť k ďalším etapám. Dobre, čo sú tie ďalšie etapy, teda čo môžu Žarnovičania očakávať, že sa tu začne diať a kedy? Tak ako sme prezentovali, tak v celom areáli by malo vzniknúť obchodné nákupné centrum ako jedna etapa a potom tri bytové komplexy, v každom približne o 90 bytov. Čiže prvá etapa, ktorou chceme začať, je práve to nákupné centrum, pretože to sa nám zdá, že Žarnovici chýba a potom budú nasledovať tie bytové etapy. Čiže teraz sme v štádiu, keď naše nákupné centrum je v procese územného rozhodovania, to znamená, prebieha proces posudzovania pre vydanie územného rozhodnutia. Ako náhle bude vydané územné rozhodnutie, prejdeme do etapy stavebného povoľovania a keď budeme mať stavebné povolenie, tak môžeme začať s výstavbou. Mm-hmm. Dobre, zostaňme teda pri tom ešte nákupnom centre, lebo to asi najviac zaujíma občanov, okrem tých, ktorí sa chcú nasťahovať. Teda ešte ďalší, predpokladám, reťazec, alebo teda o čo pôjde, aké veľké to bude a koho ste oslovili, alebo kto je už zazmluvnený. Jasné. Nákupné centrum bude mať veľkosť takú, ktorá si myslíme, že pre Žarnovicu je optimálna. To znamená, že bude tam jeden supermarket a bude tam 5 alebo 6 takých menších prevádzok, ktoré budú doplňať ponuku tohto supermarketu. Samozrejme, tomu patrí parkovisko, tak aby ľudia mohli prísť pohodlne si nakúpiť. Nechcem ešte hovoriť o konkrétnych značkách, lebo to je ešte skutočne veľmi predčasné, ale myslím si, že tá škála tej ponuky bude veľmi komplexná a uspokojí všetkých nakupujúcich. Mm-hmm. No dobre, ale už ste niečo predrokovali s tými reťazcami, lebo ja vám poviem, že roky sa to ťahá alebo stojí to, nakoniec sa sem dostal len jeden reťazec, teda Žarnovičania vedia, o aký ide, lebo teda ostatné, a ja osobne som obvolal niekoľko reťazcov za tie roky, že prečo a či by nechceli a nechceli, pretože Žarnovica je tak malý pre nich teda nejaký komoditne región, že... Jasne. Takže preto sa pýtam a preto sa snažím z vás niečo vydolovať, či už je niekto predzmluvnený, alebo... Dobre, ja sa vyhnem tej konkrétnej odpovedi, ale pravda je taká, že rokujeme s dvoma reťazcami, ktoré tu v Žarnovici nie sú a ktoré prejavili záujem. Čiže jeden z nich si myslím, že tu bude a tie doplňujúce prevádzky sú typu od oblečenia, obuvi, cez doplnkový tovar, lekárenský tovar a podobne. Dobre, to, čo ľudia vidia momentálne, prípadne aj to, čo je za vami, všetko sa tu v tomto areáli ide búrať? Takmer všetko sa ide búrať, lebo teraz sú tu sklady, ktoré sú nevyužiteľné. Z tých existujúcich budov, ktoré tu sú, počítame, alebo chceli by sme zachovať budovu Sila, lebo je taká veľmi špecifická a typická. A počítame s tým, že by sme Silo prebudovali na obytný komplex. Ale či to bude v skutočnosti tak, sa dozvieme, až keď budeme môcť robiť reálny statický posudok a statik, čiže odborník, nám povie, či budova takúto prestavbu je schopná absorbovať alebo nie je schopná. Ak bude, tak sa do toho pustíme. Keď nie, budeme ju musieť zbúrať a postaviť tú budovu na novo. No ale teda rátate s takouto výškovou budovou? Áno, rátame s takouto výškovou. Áno. Čiže do tejto výšky. Áno. Myslím si, že je to taká dominantná stavba aj v meste a keď bude mať pekný ráz a bude pekne vyzerať, tak si myslím, že to môže byť pekný doplnok tej celej architektúry mesta. Dobre, a ostatné teda budovy a hangári a plechové sklady, predpokladám, že tu... Všetko pôjde preč, áno, všetko pôjde preč. Nebudú. Ako je to s infraštruktúrou, teda no, predpokladám, že cesty a tak ďalej, to nebude až taký problém. Skôr narážam na to, čo
hýbe momentálne Žarnovicou, o čom sme nie tak dávno s primátorom vysielali nejaký rozhovor kvôli vode. Údajne tu viac projektov teda stojí. Jasne. Ako ste vy na tom, teda vy a vodári? Jasne. Tak možno to celé zoberiem naraz, lebo to nechce sa iba vody. Čo sa týka cestnej infraštruktúry, tak je tu zatiaľ jeden príjazd, ktorý je do areálu, ten zostáva zachovaný. A v mieste, kde bola predtým železničná vlečka, čiže to je týmto smerom, bude nová príjazdová cesta. Čiže tým pádom bude celý ten areál zokruhovaný a bude sa dať prísť autom z dvoch strán, aby to malo nejakú prejazdnosť. Čo sa týka vody špeciálne, áno, voda je veľký problém pre Žarnovicu, o tom vieme. Pre tú prvú etapu nákupného centra problém nemáme, to máme predrokované. Problémy bude potom v tých ďalších etapách, ale to sa snažíme spolu s mestom a aj s ďalšími potenciálnymi investormi v meste, ktorí narážajú na tento problém, komplexne toto nejakým spôsobom riešiť. Aj s vodárňami samozrejme. Tak kúsok sme sa presunuli a stojíme pravdepodobne na mieste budúcej nejakej obchodnej prevádzky, takže odkiaľ, pokiaľ a možno koľko metrov štvorcových toho bude. Čiže ja teraz stojím na mieste, kde zhruba bude stáť supermarket budúci a smerom tu, kde stojí stará hala, ktorá sa zbúra, budú stáť obchodné prevádzky a z strany smerom k mestu budú parkovacie miesta aj pre tie obchodné prevádzky, aj pre samotný supermarket. Tu za nami, vlastne popri železnici, bude viesť komunikácia obslužná pre obchody, aj komunikácia, ktorá vlastne bude zokruhovaná s mestom a bude slúžiť aj pre obyvateľov tohto budúceho sídliska. Čiže to je cesta popri trati a napája sa... Napája sa potom tam je ten areál jednoty, hej, tam sa bude napájať na hlavnú cestu. Tak kúsok sme sa presunuli po budúcej ceste, takže kadiaľ, kde bude teda končiť nákupné stredisko, prípadne parkoviska a teda kde sa to bude napájať na tú? Hej, stojíme na mieste budúceho dopravného uzla, pretože z tejto strany bude prichádzať komunikácia, ktorá pôjde poza obchodné centrum. V miestach tejto budovy bude vlastne končiť parkovisko pred supermarketom. A tu, kde stojím ja, sa bude cesta rozdvojovať. Jedným smerom bude výjazd von z areálu, napojenie na ďalšie mestské komunikácie. A týmto smerom pôjde cesta, ktorá pôjde k bytovým domom, ktoré tam budú stáť. Ja keď sa tu pozerám na tie rôzne jamy a šachty a rôzne rúry a podzemné prepadliská, nazvime to tak, je to, predsa to bol len priemyselný areál. Máte to zistené? Nie sú tu nejaké technicky závadné veci? A čo budete mať ešte teda s tým problémy, čo sa týka ekológie a prípadného znečistenia? Jasne, nemalo by tu byť nič. My sme to všetko prešli, takže malo by to byť v poriadku. My vlastne buracie povolenie už máme vydané, právoplatné, že my už burať môžeme. Uvidíme, samozrejme, nikto nevie, čo je priamo pod zemou, ale neočakávame tu nejaké zádrhely. A je to niečo, lebo ja samozrejme nie som stavebník, v nejakom špeciálnom režime to musíte robiť, búrať? Nie. To sú obyčajné stavby. Väčšinou to slúžilo ako sklady, alebo ako nejaké úpravne krmných zmesí a niečo podobné, že sú to klasické budovy. Technológia je väčšinou demontovaná, zrejme rozkradnutá alebo rozpredaná v minulosti, čiže zostali len múry. Tak z tej vybavenosti občianskej prejdime ešte trošku a povenujme sa potom tomu, čo možno teda zaujíma tú menšinu, teda tých, ktorí nemajú kde bývať. A síce narážam samozrejme na tú bytovú vašu výstavbu. Už na začiatku ste povedali, že to budete robiť na nejaké tri etapy, takže kedy tá druhá etapa, myslím, viem, že až keď postavíte obchody, ale pýtam sa teraz časovo, teda na možno roky. Kedy začnete a kde to bude a koľko? Jasne. Čiže celková tá bytová časť je rozdelená na tri samostatné etapy. Každá má zhruba 90 bytov. Prvou by sme chceli začať hneď po výstavbe obchodného centra. A tá prvá bude stať práve tu, kde stojí tieto dve haly. No a aké to budú byty? Koľko metrov štvorcové, ako vybavenosťou a pre aké sociálne vrstvy bude určené? Plánujeme v každom tom komplexe urobiť takú štruktúru bytov, ktorá bude zodpovedať dopytu. Čiže budú tam byty aj menšie, aj väčšie. Nebudú tu bytové komplexy, kde by boli všetky byty rovnaké veľkosti, buď rovnako veľké, alebo rovnako malé. Čiže chceme, aby tá ponuka bola taká pestrá, ako je záujem budúcich bývajúcich. Čiže niečo máte kvázi naprojektované, ale budete to vlastne meniť nejak za pochodu? Ja, no, tie
počty bytov takých alebo onakých. Jasné. Tak určite gro bude dvoj- a trojizbové byty. Hej. To, tie sú, to sú byty, na ktoré je najväčší záujem, tak zhruba takto to bude štruktúrované. Aj podlahovú plochu, metre štvorcové? Takto z hlavy to neviem. To neviete. To neviem. A cenu, teda koľko taký ten najmenší byt, koľko asi bude stáť? Toto asi zaujíma každého, a toto vám v tejto chvíli ja neviem ešte sa povedať. Dobre, tak na budúce, keď to budete, určite, bude aktuálne, určite. Tak sa vás opätovne spýtam. Že... Určite. Dobre, tá ďalšia etapa, teda prvých 90 bytov kvázi máme hotových, kedy ďalších 90? Toto neviem, pretože prvá etapa začne hneď po výstavbe obchodného centra. Uvidíme, ako rýchlo sa naplní, aký bude záujem ľudí o bývanie. Keď sa ukáže, že tá naša ponuka tých prvých 90 bytov nestačí pre ľudí a bude treba ďalšie byty, tak sa pustíme hneď do ďalšej etapy. Keď sa ukáže, že zatiaľ to stačí na nejaké 2-3 roky, tak tá ďalšia etapa bude o 2-3 roky. Čiže to máte tak naplánované. Áno, budeme sa musieť prispôsobiť samozrejme dopytu, lebo stavať prázdne byty nemá význam. Na druhej strane, ak ľudia bývať chcú a budú mať o tie byty záujem, tak to postavíme rýchlejšie. Dobre. Čo teda okrem tých bytov a tej vybavenosti tu ešte teda potom plánujete robiť? Naráža možno na nejaké detské kútiky a ja neviem, parčíky a tak ďalej. No, samozrejme, taká tá základná vybavenosť, ktorá patrí k bývaniu, tu samozrejme bude nejaké preliesky a podobné veci. Bude tu pomerne veľa zelene. My práve sa snažíme maximálny počet parkovacích miest, najmä v tých bytových domov, umiestniť do podzemia, respektíve do suterénu, tak aby na vrchu všade bolo maximálne množstvo zelenia, aby sa tu ľuďom bývalo veľmi príjemne. A myslím si, že keď postavíme všetky tri bytové komplexy, tak práve medzi nimi máme pripravený taký plac, kde vznikne také maličké námestíčko, taká kľudná mestská zóna, mestské centrum to môžeme nazvať, kde nebudú mať prístup auta, ale iba ľudia. Budú tam aj priestory pre nejaké kaviarničky, čiže si myslím, že by mohla vzniknúť celkom solidná a príjemná oddychová zóna, kde ľudia nielen tí, ktorí tu budú bývať, ale ktorí sem prídu aj za nákupmi, si budú môcť sadnúť, oddychnúť, nabrať síla, energie. Dobre, takže na záver ešte zopakujme to, kedy sa tu začne, kedy tu uvidíme prvý bager. Prvý bager uvidíme, predpokladám, niekedy začiatkom budúceho roku. Pevne verím, že sa nám podarí všetky tie papierové kroky zrealizovať dovtedy, aby sme obchodné centrum mohli postaviť v budúcom roku a uviezť ho aj do prevádzky. A hneď potom sa pustíme do prvého bytového komplexu. No ja som myslel aj, teda kedy začnete s tou vybavenosťou, nie s bytmi, ale všeobecne kedy... No áno, tak ako som povedal, že vlastne výstavba obchodného centra je plánovaná začiatkom budúceho roku, ak stihneme prejsť všetkými povoľovacími konaniami. Čiže niekedy v polovici budúceho roku by mohlo byť nákupné centrum v prevádzke a hneď vtedy sa začne stávať bytová časť. Prvá. Tak samozrejme vaše kroky budeme sledovať, tešíme sa a pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.